Ahojte priatelia, dnes vás pozývam na obhliadku tejto jedinečnej farmy s kanadským zrubom a obrovským potenciálom. Poďme na to. Šesťizbová novostavba má užitkovú plochu cca 330 m2 a pozostáva zo suterénu, prízemia a podkrovia. Prízemie tvorí dennú časť domu, je vzdušné a presvetlené, pozostáva zo zádveria, obývacej izby s dominantným krbom, prístannej kuchyne s jedálňou, spálne, kúpeľne s toaletou. V podkroví sa nachádzajú 3 samostatné izby, priestranná galéria a druhá kúpeľňa s toaletou. Ranč ponúka všetko, čo potrebujete. Sú tu stajne, sedlovňa, prístrežky pre kone, jazdiareň a hlavne pastviny aj s časťou lesa. Ak si myslíte, že toto môže byť váš nový domov, zavolajte mi, dohodneme si osobnú obhliadku. Pretože toto nie je len nehnuteľnosť, toto je hlavne životný štýl. Ahojte.